Zdravovská, mám pri ďalšie videjko. Toto už bude taký trochu vlog, ale nebudete ma vidieť. Neviem, kedy ma uvidíte. Ešte som to nenaplnila. Takže za 2 dní určite vyjde GTAčko a možno aj Half-Life 2. Takže to že v minulom diele som bol trochu pometený, lebo už bol večer, takže preto takže som zle povedal niektoré veci, ospravedlňujem sa a toto bude asi všetko, to bolo len také malé kombo, že som hovoril, druhá časť info a ak sa vám toto videjko páčilo, dajte lajky, odber a komentár, takže čaute.